Dvaja tajní vojaci prichádzajú na tajnú vojenskú základňu uprostred krutej snehovej búrky. Títo muži sú kontrolóri strategického raketového krídla Spojených štátov a sú poverení kľúčmi potrebnými na odpálenie jadrovej hlavice. Rýchlo sa usadia na svojich pracoviskách a začnú nočnú službu. Všetko sa zdá ísť normálne, až kým si jeden z nich nevšimne niečo veľmi znepokojujúce. Dve červené žiarovky na stavovej tabuli neustále blikajú a signalizujú poplach hlavice. Starší dôstojník, presvedčený, že ide o technickú chybu, resetuje tabuľu. Krátko na to sa však rozoznie alarm a dôstojníkom v službe je prenesený kód. Podľa protokolu otvoria prísne stráženú skrinku a vyberú dva červené spisy. Tie obsahujú prísne tajné kódy na odpálenie rakiet, ktoré dôstojníci porovnajú s kódom prijatým z reproduktora. Následne zadajú štartovací kód do svojich počítačov. Na ich hrôzu je rozkaz na odpálenie potvrdený a spustí sa 60-sekundové odpočítavanie. Dôstojníci potom aktivujú všetkých 10 jadrových rakiet a pripravujú ich na odpálenie. Starší dôstojník však poruší protokol a požiada o spojenie s vyššou autoritou telefonicky. Neustále sa pokúša kontaktovať svojich nadriadených, no jeho hovory zostávajú bez odpovede. Odpočítavanie čoskoro klesne na menej než 10 sekúnd. Mladší dôstojník je pripravený odpáliť rakety pomocou svojho kľúča, no starší je paralizovaný strachom. Uvedomí si, že odpálenie rakiet by mohlo viesť k smrti najmenej 20 miliónov ľudí. Netušia, že udalosť, ktorú prežívajú, je len cvičením jadrového útoku. Toto cvičenie má za cieľ posúdiť ochotu dôstojníkov urobiť agonizujúce rozhodnutie iniciovať jadrový úder. Scéna sa presúva a vidíme helikoptéru zostupujúcu do bojového operačného centra NORAD v Colorade. Dvaja agenti FBI vystúpia a sú rýchlo eskortovaní do zapečatenej kancelárie. Sú tu na stretnutie s doktorom Johnom M1 Pronunciation Kittrickom, vedúcim počítačových operácií. Ich cieľom je diskutovať o výsledkoch neohláseného cvičenia odpálenia jadrových rakiet. Znepokojujúco sa ukazuje, že 22% dôstojníkov poverených odpálením jadrových rakiet nebolo ochotných tak urobiť. Generál Beringer následne oznamuje, že zavedie program psychologického skríningu na odstránenie takýchto jednotlivcov z tejto náročnej zodpovednosti. V horúcej diskusii M1 Pronunciation Kittrick tvrdí, že pokiaľ je konečné rozhodnutie o odpálení zverené človeku, tento scenár sa bude opakovať znova a znova. Presvedčí agentov FBI, aby preskúmali ich počítač War Operation Plan Response, známy ako VOPR. Tento sofistikovaný program strojového učenia neustále zhromažďuje a analyzuje údaje. Následne simuluje vojnové scenáre medzi Spojenými štátmi a Sovietským zväzom vo forme hry. Prostredníctvom nespočetných simulácií VOPR vytvára stratégie na udržanie americkej dominancie. M1 Pronunciation Kittrick presvedčí agentov, aby zaviedli jeho plán nahradiť dôstojníkov krídla elektronickým reléovým systémom. Tým sa efektívne odstráni ľudská účasť na konečnom rozhodnutí o odpálení a táto zodpovednosť sa zverí VOPR. Ďaleko od základne NORAD v Sietli nachádzame mladého Davida Leichtmana, ktorý mešká na hodinu biológie. Dorazí do triedy a sadne si za svoju kamarátku Jennifer Macovú, ktorá je rovnako nemotivovaná na biológiu. Krátko na to ich učiteľ Davidovi priamo oznámi, že z jeho testov dostal hodnotenie nedostatočný. David potom utrúsi sarkastickú poznámku, ktorá ho pošle do riaditeľne, čo je pre neho známe miesto. Keď sa však blíži k dverám, objaví heslo do okresného školského počítačového systému ukryté pod lavicou. Neskôr popoludní David pozve Jennifer do svojej izby, kde sa pomocou hesla nabúra do školského počítačového systému. Následne zmení svoju známku z biológie z nedostatočnej na dostatočnú a urobí to isté aj s Jenniferinými známkami. Keď protestuje, zmení jej známku späť na nedostatočnú, no neskôr ju bez jej vedomia zmení na výbornú. Počas večere David uvidí reklamu na novú hru od spoločnosti so sídlom v Sunnyvale v Kalifornii. Chce vidieť program stojaci za ich hrou a tak príde s geniálnym nápadom. David naprogramuje svoj počítač tak, aby prehľadal zoznam telefónnych čísel v Sunnyvale a vytočil každé jedno číslo. Dúfa, že mu to pomôže nájsť spoločnosť vyrábajúcu počítačové hry. Na druhý deň sa Jennifer Davidovi ospravedlní a požiada ho, aby jej zmenil známku z biológie. Potom sa vyberú do jeho izby, kde David prezradí, že jej známku už zmenil na výbornú. Medzitým jeho počítač stále vytáča čísla v snahe nájsť hernú spoločnosť, keď sa náhodou pripojí k neidentifikovanému systému. David požiada systém, aby vypísal všetky hry a ten odpovie niekoľkými z nich vrátane Falcanovo bludiska, Bridgeu, Dámy, Backgammonu, pokru a globálnej termonukleárnej vojny. Zoznam si potom vytlačí a vezme ho k dvom svojim hackerským priateľom Malvinovi a Imovi. Na Davidovo podnecovanie mu Jim porozpráva o metóde zadných dvier, pri ktorej si programátor ponechá jedno heslo na obídenie akýchkoľvek bezpečnostných opatrení pridaných neskôr. Malvin navrhne, aby hľadali stopy v prvej hre s názvom Falcanovo bludisko. Potom David smeruje do knižnice, aby vyhľadal informácie o tvorcovi hry Falcanovo bludisko. Strávi tam niekoľko hodín a dozvie sa, že hru vytvoril niekto menom Dr. Steven Falcon. Tínedžer pokračuje v návštevách knižnice celý týždeň a nakoniec nájde podstatné informácie.
Ukáže sa, že doktor Falken vyvinul program strojového učenia, ktorý umožnil počítaču hrať hry ako šach a poker. Program sa učil zo svojich chýb a s každou hrou zlepšoval svoje schopnosti. Bohužiaľ, podľa novinového článku, doktor Falken zomrel mladý vo veku 41 rokov potom, čo jeho syn Joshua a manželka zahynuli pri autonehode. V tom momente David spojí fakty a tipuje, že heslo by mohlo byť Joshua. Neskôr doma David zadá heslo a systém mu umožní prístup, no netuší, že sa pripojil k Vapro v bojovom operačnom centre NORAD a nie k hernému počítačovému systému v Sunnyvale. Joshua je v skutočnosti zadné heslo do Vapro, ktoré umožňuje používateľovi obísť všetky ostatné bezpečnostné systémy a vstúpiť do hlavného počítača. Vapro dokonca rozpozná Davida ako doktora Falkena a pozve ho hrať šach. Tínedžer, ktorý si myslí, že ide o hru, nariadi systému spustiť globálnu termonukleárnu vojnu. Zvolí, že bude hrať za Sovietsky zväz a prikáže odpáliť jadrové rakety na Las Vegas a Seattle. V Coloraid Davidova akcia spustí poplašné signály v NORAD, varujúce pred najmenej 28 raketami zo strany Sovietov. To prinúti generála Beringera nariadiť zvýšenie úrovne DEFCON na 3, bombardéry začať hliadkovať a prezidenta informovať o situácii. Práve vtedy Davidova matka zavolá, aby zišiel dole vyhodiť odpadky, nútiac ho vypnúť počítač. V dôsledku toho Vapro vypne poplach rakiet a situácia sa dočasne vráti do normálu. Netrvá dlho a úradníci NORAD zistia, že niečo nie je v poriadku. Uvedomia si, že niekto spustil simulácie jadrového útoku v Vapro a dokážu vysledovať stopu až do Seattlu. Netrvalo dlho a David sa z novín dozvie, že spustil plnohodnotný jadrový poplach v NORAD. Panikuje pri predstave zatknutia a zavolá Jennifer. David jej všetko porozpráva a ona mu dá jednoduché riešenie prestať volať dané číslo. Avšak počas upratovania svojej izby David príjme hovor od Vapro, ktorý ho informuje o priebehu jeho hry. Hra beží už 31 hodín, 12 minút a 49 sekúnd, pričom odhadovaný zostávajúci čas je 52 hodín a 17 minút. David sa pýta na účel hry a Vapro uvádza, že jediným cieľom je vyhrať. David je tým všetkým tak vydesený, že okamžite vytiahne spojovací kábel zo svojho počítača. Neskôr popoludní, keď David vychádza z miestneho obchodu, ho obklopia agenti FBI. Prehľadajú ho a prísne eskortujú do auta. Je zrejmé, že ho berú do Koloráda na výsluch. Medzitým v NORAD sa situácia opäť stáva napätou. Systém Vapro pokračuje v simulácii jadrovej vojny, generujúc protiopatrenia pre USA aj Sovietsky zväz. Táto eskalujúca simulácia má aj skutočné dôsledky. V reakcii na vnímanú hrozbu amerických bombardérov, ktorú predtým nariadil generál Beringer, zvýšili aj Sovieti svoju pohotovosť na úroveň DEFCON 4. O niekoľko chvíľ neskôr David dorazí do zariadenia NORAD a všetci sú informovaní o jeho činoch. Doktor M1 Pronunciation Kittrick požiada o súkromný rozhovor s tínedžerom a zoberie ho do svojej kancelárie. Obvinuje Davida z manipulácie s počítačovým systémom, čo spôsobilo eskaláciu medzi USA a Sovietským zväzom. David priznáva, že pôvodne prenikol do systému kvôli videohre, ale popiera akýkoľvek ďalší kontakt. Namiesto toho tvrdí, že Joshua, počítačový systém v NORAD, ho kontaktoval. M1 Pronunciation Kittrick však podozrieva, že David spolupracuje s niekým mimo USA a prenáša citlivé informácie. Chystá sa položiť ďalšie otázky, keď náhle dostane telefónny hovor, nútiac ho rýchlo vybehnúť von. Ukazuje sa, že Vapro bol opäť kompromitovaný a kódy na odpálenie rakiet sú v ohrození. M1 Pronunciation Kittrick navrhuje, aby nerobili nič a zostali pokojní, ale generál Beringer zvyšuje úroveň DEFCON na 3. Tiež nariadi americkým bombardérom pokračovať v hliadkovaní oblohy a sledovať pohyby Sovietov. Medzitým v kancelárii David komunikuje s Vapro, ktorý ho informuje, že jeho konečný plán je odpáliť americké rakety na Sovietsky zväz o 28 hodín. Systém potom odhalí zvláštne informácie. Uvádza, že doktora Falkena je ťažké kontaktovať či už na jeho termináli v Seattli alebo na klasifikovanej adrese. Zvedavý David sa pýta, kde sa táto tajná adresa nachádza a kto tam býva. Systém odpovedá Dr. Richard Hume alias Stephen Falken, Tall Cedar Road, Colorado. 9 hodín 19 minút. Skôr než tínedžer stihne vysloviť ďalšie slovo, sú ho zadržaní agentmi FBI, ktorí ho informujú, že bude čeliť obvineniam zo špionáže. David zakričí, že Joshua je ten, kto iniciuje túto hru a spustí tretia svetová vojna, ak nebude zastavený. Prosí ich, aby zavolali Falkena, no oni ho hodia do blízkej miestnosti. Niekoľko napätých minút prejde a všetci v centre sú v strehu. V tom prichádza veľká skupina turistov na prehliadku zariadenia. David využíva túto príležitosť a vkradne sa z miestnosti a schová sa pod blízke schodisko. Keď vidí vhodný okamih, zamieša sa do skupiny turistov, ktorí teraz smerujú von. Potom sa mu úspešne podarí nastúpiť na turistický autobus a vymaniť sa z areálu NORAD. Keď je dostatočne ďaleko, David použije verejný telefón, aby kontaktoval Jennifer.
Požiadajú, aby mu zarezervovala let do Oregonu. Neskôr ho však prekvapí svojou osobnou návštevou. David potom odhalí, že doktor Stephen Falken je stále nažive a spoločne sa vydávajú na cestu do Oregonu. O niekoľko chvíľ neskôr dvaja mladíci nájdu doktora Stephena Falkena v chalupe pri jazere v Oregone. Ukáže sa, že vedec žil pod menom doktor Richard Hume. Späť v NORAD generál Beringer dostane upozornenie o 2 raketách smerujúcich na Aljašku, sprevádzaných ruskými stíhačkami. Ihneď nariadi 2 stíhačkám F-16, aby prerušili dráhu rakiet a poskytli vizuálne potvrdenie. Piloti však čoskoro hlásia, že na svojich radaroch v Aljaške nezaznamenali žiadne rakety ani ruské lietadlá. Po tomto oznámení je generál zmetený, keďže živý sledovací systém pred ním skutočne zobrazuje 2 rakety smerujúce na miesto. Netušia, že Vapro odpočítava čas do skutočného odpálenia. Do štartu zostáva len 14 hodín, kedy sa rakety spustia bez vedomia kohokoľvek. Scéna sa presúva k doktorovi Falkenovi, ktorý sedí s tínedžermi a rozpráva o svojej filozofii života. Je evidentné, že po smrti svojho syna vyvinul veľmi pesimistický pohľad na svet. Mladíci sa snažia Falkena presvedčiť, pripomínajúc mu, že jeho pohľad by bol menej temný, keby jeho syn stále žil. Naliehajú, aby aspoň zavolal úradníkom NORAD a objasnil situáciu. On však nereaguje a jednoducho sa stiahne do svojej spálne. Frustrovaní tínedžeri odchádzajú z chaty hľadať loď, aby odišli, no nič nenájdu a nemôžu opustiť ostrov, keďže David neovláda plávanie. To spôsobí jeho kolaps a ľutuje, že sa doposiaľ nenaučil plávať. V tom sa však doktor Falken z nenazdajky objaví v helikoptére a nabáda ich, aby sa pripojili, pretože meškajú zachrániť situáciu. Scéna sa následne presúva do NORAD, kde generál Beringer dostáva upozornenie o 300 sovietských balistických raketách smerujúcich na USA. Panikári a posúva úroveň Defcon na 1, nariadi americkým bombardérom pripraviť sa na odvetu. Počiatočná správa Vapro uvádza, že prvý úder zo strany Sovietov je plnohodnotný a preto odporúča, aby aj odvetná akcia USA bola úplná. Našťastie David, Jennifer a doktor Falken vtrhnú do zariadenia NORAD a práve včas vstúpia do vojenskej miestnosti. Doktor Falken freneticky informuje všetkých, že jadrový útok, ktorého sú svedkami, je len simulácia. Doktor M1 Pronunciation Kittrik však tvrdí, že systém funguje bezchybne a nie je dôkaz simulácie. Generál Beringer je nútený tomu uveriť, pretože spochybnenie presnosti systému by mohlo mať katastrofálne následky. Napriek tomu sa doktor Falken snaží presvedčiť generála, pýtajúc sa, prečo by nepriateľ riskoval plnohodnotný útok. Zdôrazňuje, že v takom scenári by nebolo víťazov, čo je úplne nelogické. Nakoniec presvedčí generála, aby odvetu USA odložil, až kým sovietske rakety nedosiahnú svoje ciele. Čoskoro odpočítavanie dosiahne koniec a nastane čas dopadu. Rakety však USA nezasiahnu a cielené základne nehlásia žiadne škody, čo všetkých konečne upokojí. Doktor Falken si však všimne, že Vapro pokračuje so simulovaným sovietským jadrovým útokom. Neúprosne generuje množstvo hesiel, aby rozlúštil 10-znakové štartovacie kódy pre americké jadrové rakety a plánuje spustiť tisíce rakiet na sovietsky zväz. Odpojenie rakiet už nie je možnosťou, zostáva im približne 5,3 minúty. S bezvýchodiskovou situáciou doktor Falken a David preniknú do systému Vapro a vyzvú ho na hru piškvorky proti sebe samému. Systém opakovane remizuje a ako program strojového učenia sa učí koncept remízy. Medzitým Vapro tiež získava 10-znakový jadrový kód a spúšťa sekvenciu odpálenia, no pred úplným štartom rakiet simuluje rôzne scenáre jadrovej vojny. Prechádza stovkami miliónov sekvencií a dospeje k záveru, že v žiadnom scenári nie je víťaz, čo vedie stroj k uvedomeniu si, že jadrový úder jednej veľmoci proti druhej nevyhnutne vedie k úplnému zničeniu oboch národov. V dôsledku toho systém vzdáva kontrolu a pozýva doktora Falkena hrať šach. Pri záverečných titulkoch všetci oslavujú a objaví sa správa: jediný výherný ťah je nehraj.